štrnganie, hlavne tie kľúče a zábery v televízii, vtedy tuším ešte čierno-biele, pri ktorých som nerozumel, že čo je také zvláštne napätie, nadšenie, neviem ako to nazvať, vo vzduchu. Ja som sa priamo s korupciou nejakou veľkou nestretol. Skôr ma o to viac desí tá, s ktorou sa stretávam z rozprávania známych, z médií a z toho, čo čítam. Priznám sa, že mi je až nepochopiteľné, že ako tento rozmer dokážeme bez problémov vnímať, akceptovať, považovať možno za ani nie normálny, ale až tak neuchopiteľný, že ho vlastne ako spoločnosť akceptujeme. Myslím si, že v normálne fungujúcej krajine by to mali byť najmä politici. Keď to porovnám s firmou, tak opäť najľahšie to kormidlo otočí ten šéf, ktorý je najvyššie. Samozrejme, potrebuje inšpirovať ľudí, potrebuje, aby to dávalo zmysel, potrebuje obrovskú pomoc všetkých tých ľudí, ktorí s ním tie veci robia, ale tí ľudia ho budú nasledovať, ak je tam nejaká myšlienka. No ale keď to nejde touto svojím spôsobom by to mala byť jednoduchšia cesta pre všetkých, tak potom budeme len vďační a musí to asi prichádzať z dola. A na druhú stranu ja som presvedčený, že v mnohých veciach to, ako tá krajina vyzerá, nemusia o tom rozhodovať len politici, ale môžu o tom rozhodovať samotní ľudia, pretože to, či sa na niekoho usmejem v obchode, tak to mi nenapíšu do zákona. To, či niekoho pustíme na prechode a budeme k sebe slušnejší a normálnejší ľudia, to takisto nebudeme písať do zákonov. To je o ľudskom, normálnom prístupe. A myslím si, že práve toto môže byť úloha úplne bežných ľudí a takisto možno potom podnikateľov, manažérov jednotlivých firiem, ako môžu pomáhať tejto krajine. Nemáme schránkovú firmu a naozaj to, že sú domy a kancelárie, kde sídlia stovky firiem, ktoré vyhrávajú obrovské štátne zákazky a čerpajú neskutočne nepredstaviteľné peniaze z nás všetkých, tak to ja ani neviem odpovedať na tú otázku, lebo to je úplne mimo môjho chápania, že prečo by takéto niečo vôbec malo existovať a byť umožnené. Že toto nie je, že treba premyslieť neviem čo, to je úplne jednoznačná odpoveď, že proste nie a bodka.